Sme v takej trošku zvláštnej situácii, ak by som mohol povedať, ale dúfam, že to bude všetko fungovať. Veľmi stručne, volám sa Takže ja Robertas, som som vedúci šéfom inšpekcií v sektora moje meno je v, Robertas na sektore, teda jednotke analýze a presadzovanie pravidel. a teda po našom stretnutí, tomto 1,5 dňovom školení s kontrolnými úradmi zo 4 krajín, kde sme teda hovorili o podobných témach, kde budeme teda preverať aj tu, či už je to teda čas jazdy alebo vysielanie pracovníkov. Je tam naozaj veľmi veľa toho na diskusiu, aj teda na tú výmenu takisto informácií. A myslím, že teda takisto budeme vedieť aj zodpovedať potom vám otázky, ako sa majú vymáhať tieto pravidlá. A teda to nám dáva takisto aj príležitosť o tom, aby sme diskutovali o tom, aké sú teda hlavné výzvy a takisto aj tie kľúčové pravidlá, ktoré sa uplatňujú. A teda mali sme veľa testov, cvičení, teda otázky, odpovede a teda takéto podobné stretnutia. A bol to prvý takéto podujatie, ktoré sme mali na regionálnej úrovni, ale teda plánujeme to ďalej ešte rozvíjať a teda pokračovať v nich a tak to bude dúfam, že aj ocenené zo strany účastníkov a teraz zatiaľ sme mali teda dobrú spätnú väzbu, že to bolo užitočné a a teda cestná doprava je na vysokej úrovni, čo sa týka priorít v ELE a teda aj zavedenie nových pravidel, čo sa týka balíka mobility. A myslím, že to takisto prišlo aj prirodzene, že sme sa začali teda tak viac zameriavať na cestnú dopravu a teda komplexné regulácie. Myslím, že to bude teda takisto vysoko na tom našom zozname priorít aj v najbližších rokoch. A už sme toho urobili veľa, čo sa týka teda budovania alebo teda zvyšovania povedomia, budovania kapacít, ale takisto aj tieto operačné aktivity, ale takisto aj čo sa týka vymáhania ako cestných kontrol, ako iste viete, tak máme teda tieto zosúladené spoločné inšpekcie, ako iste viete, a tie takisto sú teda cielené na to, aby teda zlepšovali aj tieto medzištátne, cezhraničné kontroly a veľmi úzko spolupracujeme takisto aj s ďalšími organizáciami. O týždeň začíname s ďalším a takisto aj sa snažíme spolupracovať s vnútroštátnymi orgánmi, aby sme teda identifikovali tie potrebné opatrenia na cezhraničnej úrovni, takže sa snažíme naozaj takýto cielený prístup mať, čo sa týka teda tohto vymáhania a presadzovania práva. Dúfam, že teda v tejto časti a teda takisto to bude aj z vašeho praktického pohľadu a že sa teda dozvieme aj od vás a budeme vedieť vzájomne teda profitovať z tých skúseností, ktoré si budeme vedieť vymeniť a možno takisto aj tie možnosti, aby sme mali nejaké takéto podobné ďalšie workshopy aj v budúcnosti. Takže tu by som teda zastavil a dal teda teraz slovo. Áno, takže Remy, a ja som teda v tej istej miestnosti, teda len mám iné pozadie, takže vítam vás opäť a teda už sme teda v tej druhej časti, alebo teda v druhom dni tohto regionálneho podujatia a máme tu teda 4 rôzne regióny a teda 1,5 dňa sme
teraz sa venovali práve týmto témam na Slovensku, v Maďarsku a máme teda dve témy. Ospravedlňujeme sa, ale je veľmi zlý vstup v zvuku. Nie je dobre počuť rečníka. A teda budeme sa teda sústrediť aj na cestné kontroly a teda takisto aj v ďalších krajinách a vieme, že teda to sú stále témy, ktoré sú dôležité. Spravedlujeme sa, ale je veľmi zlý zvuk na vstupe. Je veľmi zle počuť rečníka. Takže zastupujeme teda aj prevádzkovateľov cestnej dopravy a teda iné organizácie v rámci našej asociácie, ktoré sú teda aj pre vás ako komunitu dôležité a najprv teda budeme mať krátku prezentáciu, čo sa týka časov jazdy, kde sú teda tie ktoré sa budú musieť ďalej presadzovať. Takže v rámci dnešného školenia ešte budeme mať teda možnosť takisto aj na vaše otázky, na ich zodpovedanie. Budeme teda sa takisto zaoberať aj tým, aby sme vedeli objasniť všetky také otvorené témy. Čiže budem hovoriť hlasnejšie. Čiže teraz by som odovzdal, ospravedlňujem sa, že bol zlý zvuk, takže odovzdal by som teraz slovo ďalej. Dobrý deň a teda vítajte na našom online informačnom seminári, čo sa týka sociálnej legislatívy v oblasti cestnej dopravy zamerané na cestné kontroly. Ja pracujem na informačnom oddelení orgánu práce, Európskeho orgánu práce, čiže ELA. Ďakujem veľmi pekne za predstavenie a mojou dnešnou úlohou je teda tých najbližších 90 minút teda mať túto prezentáciu. Zameriame sa teda aj na čas jazdy, takisto vysielanie, doby odpočinku a to všetko v rámci tohto slávneho balíka mobility. A aby sme teda zosumarizovali tie jednotlivé pravidlá a aby sme ich teda si aj uviedli alebo teda videli ich v praxi, ako teda to už je z Asociácie inšpektorov cestnej dopravy. A náš teda túto ambicioznú agendu a teda najmä ten veľký počet účastníkov, ktoré máme, tak sme dnes teda dali tieto otázka, alebo teda takýto je dnes teda ten postup, čiže teda všetci sú teda, majú vypnutý mikrofón predvolenie. Ak by ste mali nejaké otázky, napíšte ich prosím do chatu a následne vám potom pošleme všetky prezentácie spoločne s tým katalógom otázok, do ktorého budú zahrnuté teda aj vaše otázky a dúfam teda, že aj všetky odpovede na ne a tie vám potom pošleme. A to bude práve ten, ktorý následne teda budeme zodpovedať a vaše otázky sú práve pre nás dôležité, pretože to pre nás znamená, že sú tam určite nejaké oblasti, kde potrebujete viac informácií, takže nehambite sa a ak máte otázku, tak pokojne ich napíšte. A ja budem teda dnes sledovať čas, takže nehnevajte sa, ak sa počas prezentácie zrazu zjavím a teda budem vás musieť upozorniť, že to musíte skrátiť. A takisto by som chcel teda využiť aj túto príležitosť na to, aby som privítal všetkých našich rečníkov a expertov, pretože je veľmi dôležité, že ste tu dnes s nami a rád by som takisto aj rád
a privítal teda zástupcov z DG Move, z Generálneho riaditeľstva pre mobilitu a dopravu, takže dnes tu máme, je tu kolegyňa Jean McQuirk, ktorá je takisto z rovnakého oddelenia v ELE a odprezentuje vám aktivity alebo činnosti ELA v cestnej doprave a v tomto sektore, takže nech sa páči. Dobrý deň všetci, takže ako sme už počuli, takže ja takisto pracujem na teda informačnom oddelení ELA. A čiže súčasťou vlastne teda tej misie ELI je teda zabezpečiť pracovnú mobilitu férovú a teda aby mali všetci rovnaké zaobchádzanie a to je práve súčasťou aj takisto dnes mojou prezentáciou, takže aktivity, ktoré teda robíme, jedna z nich sú tieto podujatia, tzv. roadshows v cestnej doprave, kde vlastne chodíme a máme teda dve skupiny vlastne publika. Máme teda prevádzkovateľov a takisto pracujeme aj s vodičmi a sú to teda také lokálne podujatia a pre vodičov je to teda takisto možnosť, že máme tam aj tlmočníkov a teda môžu tuto nám všetci zúčastnení klásť otázky a teda my im zodpovieme. A ďalšia vec sú kampane, ktoré sme mali v roku 2022. A ELA má takisto aj ten veľmi veľký mandát, čo sa týka cestnej dopravy a teda týchto informačných služieb. A táto kampaň v rámci cestovnej dopravy takisto sa bude stále aktualizovať a táto kampaň teda bola cielená na alebo prebiehala či už na Facebooku, krátke videá, až po teda tie klasické formy kampane, teda billboardy na diaľniciach. Takže môžete tieto materiály takisto nájsť aj na YouTube ELA. A takisto podporujeme aj teda členské štáty v tom, aby tie informácie, ktoré si oni dávajú na svoje webové stránky, boli konzistentné, jasné a takisto môžete samozrejme aj ísť na vašu stránku, teda vo vašej krajine na webovú stránku a takisto my im pomáhame teda sprístupňovať tieto informácie, aby teda boli presné, takže robíme vlastne aj takéto posúdenia týchto alebo analýzy webových stránok, aby tie informácie, ktoré sa tam nachádzajú, boli aj takisto v súlade s portálom EU. Či toto sú letáky, ktoré sme teda vyrábali na tento veľmi takisto ako dôležitú súčasť tohto nášho súboru. Je to takisto, je v elektronickej aj papierovej forme dostupná a je veľmi užitočná pre nás, najmä teda pre vodičov a teda tie podujatia, ktoré sa konajú prezenčne a je dostupná teda vo všetkých jazykoch EÚ, ale takisto aj v jazykoch krajín mimo Európskej únie. A pretože to je dôležité aj pre všetkých občanov alebo teda vodičov z ďalších alebo z iných krajín mimo EÚ. Takže máme tu teda aj fyzickú verziu a takisto aj digitálnu. Je tam aj QR kód, teda na zadnej strane, ktorý keď si naskenujete, tak vás presmeruje priamo na tú webovú stránku. A toto je teda stránka EU. A mám tu naľavo aj link, takže keď dostanete túto prezentáciu, tak budete si ju môcť priamo teda takto otvoriť. Sú tam teda tieto právne predpisy a pravidlá pre prácu v oblasti cestnej dopravy. Čiže sú to takisto informácie, ktoré viete využiť pri práci a máme takisto aj našu vlastnú stránku ELA. Čiže toto je Európsky orgán práce, čiže ELA a naša webová stránka a teda mám tu takisto aj link na konci prezentácie, takže keď sa pozriete na tieto témy, alebo teda kliknete na témy, tak sú tam sociálne aspekty medzinárodnej cestnej dopravy a tu sú takisto užitočné, teda európsky právny rámec. A práve táto časť je pre vás dôležitá, čo vidíte teraz na obrazovke a tu sú teda odkazy na
jednotlivé právne predpisy, ktoré teda všetci veľmi dobre poznáme. A teraz snažíme sa to pre vás urobiť tak, aby to bolo prístupné a teda aj zrozumiteľné. A takisto máme školiace materiály dostupné. Čiže napríklad tento IMI portál a ďalšie, čiže to je takisto užitočná časť vašej stránky a na tejto stránke sú takisto tieto kampaňové materiály, letáky, videá a všetky sú dostupné pre vás na stránke ELA. A potom máme tu stránku komisie, čiže na ďalšom slajde vidíte teda webovú stránku Európskej komisie, čiže tam je takisto link, ktorý vás hneď teda presmeruje na teda mobilitu a dopravu, kde sú teda pravidlá vysielania a máte tam Trace 2, usmernenia, školiace materiály, čiže je tu takisto veľa materiálov, ak teda máte otázky, ktoré sa teda aj opakujú, bývajú časté, väčšina sa z toho dá vyčítať tu, ale teda je to naozaj veľmi komplexná legislatíva a my vám teda chceme pomôcť, aby ste naozaj mali takéto jednoznačné, aby ste jednoznačne porozumeli týmto pravidlám. Na ďalšom slade máme ďalšie informácie a toto pravdepodobne poznáte, ale teda tak či tak som ho tam začlenila. Toto je tiež dobrý zdroj, čiže to je portál pre vyhlásenie o vyhlásení a myslím si, že ho teda všetci poznáte. A na ďalšom slajde máme takisto ďalší, ktorý asi poznáte, a to je teda tento Európsky register dopravných podnikov. Toto je teda systém, ktorý umožňuje členským štátom vymieňať si informácie o dopravných podnikoch v jednotlivých členských štátoch a potom teda príslušné orgány si môžu vymieňať informácie cez práve tento systém alebo teda tento nástroj. Takže a takisto o porušeniach, ktoré teda dopravný podnik alebo teda podnik cestnej dopravy pácha, takže toto sú všetko takisto informácie, ktoré v tomto systéme sa dajú nájsť a je to teda pre vás aj dobrý zdroj. A toto je EURES, čiže to je teda služba zamestnávania EÚ a toto je veľmi veľký portál, kde sú teda všetky pracovné ponuky, kde môžete teda nahrať životopis a takisto vytvoriť si tu profil a môžete nájsť aj kandidátov na pozície, ktoré teda vy potrebujete. Čiže môžete vlastne takto si vyhľadať podľa tej pracovnej pozície a môžete takisto tu nájsť aj zamestnancov práve na tieto pozície alebo teda do vašich organizácií. A tie obmedzenia, ktoré tam sú, je to, že to funguje len teda pre ľudí v ekonomicko-hospodárskej oblasti a európskej hospodárskej oblasti a to teda nie je len tento sektor, pretože vieme, že teda máme nedostatok pracovných síl, ale teda je to pre vás ako zamestnávateľa takisto k dispozícii. A ďalšia vec, ktorú pre vás ako zamestnávateľa, ale aj ako občanov je k dispozícii, je Solvit. A Solvit je práve teda či už pre podnikateľov alebo teda pre právnické osoby alebo pre občanov, ale ide v podstate o to, v skratke, že ak čelíte akýmkoľvek problémom v ďalšej krajine, pretože nejaký orgán tej krajiny naozaj, že sa neplní nejakú povinnosť, tak môžete sa obrátiť na Solvit a vlastne vyriešiť to takto elektronicky s našou pomocou. Takže to bolo v podstate taký balík tých zdrojov, ktoré máte. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť a rada by som vás poprosila aj, aby ste teda do chatu písali ďalšie otázky, aby sme my teda takisto videli, kde je ten priestor, kde sa môžeme zlepšiť a aby sme takisto aj mohli niečo doplniť na webové stránky a pridať tam teda viac informácií, aby boli pre vás naozaj užitočné. Takže ďakujem pekne a teraz by som Hansovi dala slovo, ktorý vám teda takisto o čase jazdy a dobe odpočinku porozpráva vo svojej prezentácii. Takže Hans, nech sa páči. Ďakujem pekne, Žan.
Pekné popoludne všetkým. Počujete ma všetci? Áno, počujeme vás. Volám sa Jajan Sankwan. Od minulého roka, predminulého roka, približne 15 rokov pracujem v, v holandskom inšpektoráte, dopravnom inšpektoráte. Teraz pracujem ako poradca pre KORT a venujeme sa časom jazdy a časom odpočinku. Vieme, že KORT má skupinu na presadzovanie pravidiel. Máme tam ďalších aj predsedov jednotlivých skupín a potom máme tiež skupinu a potom podskupiny, ktoré sa venujú časom jazdy a časom odpočinku. Včera sme hovorili s našimi kolegami tuto v Poľsku, z Poľska, Maďarska a zo Slovenska a z Českej republiky. Ďakujem za pripomenutie. A mali sme tiež diskusiu o ďalších témach. Ak by som vás poprosil o ďalší diapozitív. Mali sme tu históriu, úvod, mali sme históriu toho, aké články a aké právne predpisy platili predtým, sme mali predtým, potom sme mali nedávny vývoj a potom zmeny, ktoré boli zavedené na základe balíka mobility číslo 1. Potom proces cestných kontrol, čo môžeme očakávať. KORT sa snaží dosiahnuť čo najväčšiu harmonizáciu pravidiel. Vieme, že minulý rok, keď som pracoval pre inšpektorát, keď som mal diskusiu ako tú, čo máme teraz, potom, čo som sa vrátil domov a potom som pracoval v Holandsku, stále viem, že ľudia, ktorí prechádzali cez Holandsko do Belgicka, Francúzska a Španielska a počul som, že nie všade to bolo pekné, nie všade boli rovnaké kontroly na cestách, takže by som vám rád ukázal, aký je náš návrh pre cestné kontroly a tiež pár ďalších tém, pokiaľ ide o čas jazdy a čas odpočinku, potom ide o pravidelný týždenný odpočinok vo vozidle. Viem, že niektorí mali veľmi zaujímavé návrhy a odporúčania, ako môžeme presadzovať dodržanie týchto pravidel a kontrolu, najmä pokiaľ ide o kontrolu vodičov, pretože je veľmi dôležitá zodpovednosť vodičov na cestách. To je veľmi dôležitá téma. Poprosím o ďalší diapozitív. Nie som si istý, či tu máme ešte ten správny diapozitív. Ten predošlý diapozitív vás poprosím. Nie, to sa týka zákazu. Poprosím ešte o jeden diapozitív späť. Dobre, teraz začneme tým zákazom pravidelného týždenného odpočinku vo vozidle. A potom dúfam, že budeme môcť pokračovať tak, ako som chcel, pokiaľ ide o proces kontrol. Pokiaľ ide o tento balík mobility, máme tam nový článok. A tento nový článok hovorí, že pravidelný týždenný odpočinok, akýkoľvek týždenný odpočinok v trvaní viac ako 45 hodín, ktorý sa využíva ako náhrada za predchádzajúci skrátený týždenný odpočinok, sa nesmie využívať vo vozidle. Musia sa čerpať vo vhodnom ubytovacom zariadení, vhodnom pre obe pohlavia s primeraným spacím a hygienickým zariadením. Všetky náklady na ubytovanie mimo vozidla hradí zamestnávateľ. A ak by som to mohol povedať, v rámci Európy uplatňujeme nariadenie číslo 561, to sa uplatňuje, ale mimo Európy na základe dohody AETR a ďalšie dohody znova podľa balíku mobility, ako to bolo uvedené v nariadení 561,
v rámci Európy, ale hovoria, že na tento článok, keď nie je možné zostať vo vozidle a keď sa hovorí o vlastne o, pre nás, to znamená, že bežný ten týždenný pracovný odpočinok sa nemôže čerpať vo vozidle a na základe tohto nového nariadenia, pokiaľ ide o zvyšok týždenného odpočinku, ten sa nemôže čerpať vo vozidle. Poprosím teraz ďalší diapozitív. Toto je dobre. Dúfam, že odtiaľ to už pôjde lepšie. Ako vymáhať tento zákaz? Vyzerá to veľmi jednoducho na papieri, ale v praxi je to komplikovanejšie, ako by sa to objavilo v praxi, pretože sa s tým spájajú rôzne výzvy a je potrebné to vymáhať. Je možné vymáhať, otázka pre kontrolné orgány, je možné ho vymáhať, tento zákaz, bez toho, aby bolo potrebné pristihnúť vodiča príčine? A čo ak vodič počas odpočinku spí? Vlastne môžeme otvoriť dvere, čo ak vodič predloží dôkaz o prenocovaní v hoteli, hoci vodič nie je povinný tento dôkaz predložiť. A znova, čo ak vodič nepredloží žiadny dôkaz? Poprosím o ďalší diapozitív. Toto je teda. Najmä ide o tieto kontroly na cestách. Najmä máme najprv kontroly na cestách. Pokiaľ ide o zákaz toho týždenného odpočinku, potom budem hovoriť neskôr. Ako som povedal včera, ak by sme sa mohli zhodnúť, všetci, ako, ako vymáhať ten čas jazdy a čas odpočinku. Ako som už povedal, cieľom orgánov presadzovania práva je vykonať kontroly účinne s čo najmenším zdržaním vodiča. Spomínam si na diskusiu s iným kolegom, ktorý im povedal, ako rýchlo toto môžeme dosiahnuť, docieliť. A som povedal, že to nie je žiadny problém. Je možné, aby som to robil za 5 minút. Pokiaľ vodič sa nedopustil žiadneho porušenia, ale chcem povedať, že chceme to urobiť s čo najmenším zdržaním vodiča. A títo kontrolóri sú povinní kontrolovať dodržiavanie osobitných predpisov. Zvyčajne na cestách, čas jazdy a odpočinku, ďalej vysielanie. Ak majú na to právomoc, tak aj technickú spôsobilosť. Kontrolóri sú vedení k tomu, aby zohľadňovali blaho vodiča a správali sa k nemu s rešpektom. Znova, je potrebné vždy sa správať s rešpektom k vodičovi. A znova, tiež čakáme, že vlastne aj vodič bude tiež sa správať s rešpektom, bude rešpektovať kontrolórov. A tiež sú vedení kontrolóri k tomu, aby kontroly vykonávali na bezpečných a vhodných miestach. Samozrejme, môžeme zastaviť vozidlo na ceste, a môžete ho potom odviesť na parkovisko, kde môžete vykonať dobrú kontrolu. Mám tu vlastný záber na diapozitíve, ktorý nie je taký. Takže do kontroly môžu vyžadovať doklady, aj keď existujú určité obmedzenia podľa vnútroštátneho zákona. A ak vodiči nepredložia doklady, ktoré majú, tak to napríklad, ak vodiči nepredložia doklady, ktoré nie sú povinní predložiť, neznamená to, že samo o sebe je tam nejaká porušenia. Ak máme napríklad nejaký list alebo nejaký
plagát, alebo respektíve ak teda jednoducho nie sú povinní predložiť tieto doklady, neznamená to samo sebe existenciu porušenia. Napríklad nepredloženie dovolenky alebo osvedčovacieho listu. Ak je napríklad vozidlo má vlastne vybavené digitálnym tachografom, tak ho musíte ukázať kontrolorom teda ďalej kartu vodiča so všetkými údajmi, ktoré sú v ňom zaznamenané a potom manuálne záznamy za súčasný deň, za aktuálny deň a za predchádzajúcich 20 dní, tak ako to vyžaduje nariadenie 561. A na druhej strane trebujeme ukázať záznam s jednotlivými údajmi, ktorý zodpovedá za rovnaké obdobie. Ospravedlňujem sa, ale je tam hluk v pozadí. Takže v závislosti od vnútroštátnych právnych predpisov iné doklady sa môžu tiež požadovať, ako napríklad pas, vodičský preukaz a tak ďalej. Ale to závisí od právomoci jednotlivých kontrolorov a orgánov, ktoré platia v konkrétnych členských štátoch. Teraz sa vrátim k pravidelným časom odpočinku vo vozidle. A tiež sme povedali, že to sa musí uskutočňovať vo vhodnom hygienickom alebo ubytovacom zariadení a nemôže sa odpočinok čerpať vo vozidle. Ako som už povedal, to je uvedené aj v pravidlách AETR, ale teraz je úplne jasné, že odpočinok sa nemôže čerpať vo vozidle. A to platí akékoľvek ubytovanie. Náklady na ubytovanie musí znášať zamestnávateľ. Ako môžeme vymáhať tento zákaz? A potom máme pár otázok. Vyzerá to ako jednoduché, ale nie je to také jednoduché. Jedna vec je, že premeno dokazovania je na strane kontrolora. Vodič nemusí preukázať, že nespí vo vozidle. My musíme dokázať, že tento článok bol porušený. Záznamy z tachografu sa môžu tiež skontrolovať, ale od vodiča nemôžno požadovať to, aby predložil doklady o tom, že týždenný pravidelný odpočinok nebol čerpaný vo vozidle. Napriek tomu vodiči môžu spontánne predložiť takéto dôkazy. A tiež kontrolór môže požiadať o predloženie dôkazu, ale ak vodič nemá dôkaz, tak potom je to na strane kontrolóra, ktorý bude mať problém a musí znášať bremeno dokazovania, nie vodič. Na druhej strane vodiča nemožno zobudiť a dôkazy sa musia získať z údajov alebo z výtlačku údajov z tachografu. Ale ak sú okná zavreté, a súhlasíme, zhodneme sa na tom všetci, nemôžeme napríklad počas kontroly na cestách zobudiť vodiča. Máme napríklad organizované kontroly na bezpečných miestach, ale väčšinou robíme takéto kontroly na parkoviskách. Ale aby sme, akákoľvek pochybnosť, keď pravidelný týždenný odpočinok nebol čerpaný vo vozidle, ak si o tom nie sme istí, a keď skontrolujeme keď si prejdeme tento článok, ak odvedieme vodiča na parkovisko, máme dôkaz, a ako som už povedal, nemám žiadny dôkaz, tak potom má problém kontrolór a nie vodič, ako som povedal predtým. Takže pokiaľ ide o vymáhanie dodržiavanie tohto pravidla, musí premenu dokazovania znášať kontrolu. Ak to tak nie je možné uložiť pokutu. A potom návrat vodiča. Ak sa pozrieme na tento článok, hovorí o tom, že dopravné podniky organizujú prácu vodičov takým spôsobom, aby sa vodiči
mohli vrátiť do prevádzkového strediska zamestnávateľa, v ktorom sa vodič obvykle zdržiava a v ktorom sa začína týždenný odpočinok vodiča. Alebo sa vrátiť do miesta bydliska vodiča v rámci každého obdobia 4 po sebe nasledujúcich týždňov, aby títo vodiči mohli straviť aspoň jeden pravidelný týždenný odpočinok alebo týždenný odpočinok v trvaní viac ako 45 hodín, ktorý sa využíva ako náhrada za skrátený týždenný odpočinok. Teraz urobím kontrolu na ceste v Holandsku a vidíme, že vodič z istého členského štátu sa nevrátil domov, nestrávil jeden z týždenného pravidelného odpočinku doma, takže urobím kontrolu a zistím, že takýto vodič sa nevrátil domov. Čo môžem urobiť? Počas cestnej kontroly nemôžem urobiť nič, pretože jeden z nástrojov, ktoré mám k dispozícii, jeden 22 2006, tento právny predpis hovorí, že tento článok možno vymáhať iba pri kontrole podnikov. Ak mám akúkoľvek pochybnosť, či vodič bol doma alebo nie, potom by som mal tieto pochybnosti postúpiť kontrolorovi alebo inému členskému štátu, alebo teda respektíve členskému štátu, v ktorom je usadená alebo založená konkrétna firma. Čiže ja nemôžem skontrolovať návrat vodiča počas cestnej kontroly alebo počas kontroly na cestách. A potom máme cestu trajektom a vlakom. Mám ešte pár minút? Dobre, čiže cesta trajektom a vlakom. Odchylne od článku 8. Ak vodič sprevádza vozidlo prepravované trajektom alebo vlakom a využíva pravidelný denný odpočinok alebo skrátený týždenný odpočinok, môže byť tento odpočinok prerušený najviac 2-krát inými činnosťami, ktoré nepresiahnu celkovo 1 hodinu. A počas tohto pravidelného denného odpočinku alebo skráteného týždenného odpočinku má vodič k dispozícii lôžkovú kabínu, lôžko alebo ležadlo. A máme tu ďalšiu vec. Teraz môžete tiež prerušiť váš pravidelný týždenný odpočinok, a to pod jednou podmienkou. A tieto podmienky sú takéto. Že cesta je naplánovaná na 8 hodín alebo viac, alebo vodič má prístup do lôžkovej kabíny na trajekte alebo vo vlaku. Musíme byť opatrní pri tomto pravidle, pretože ak preruším pravidelný týždenný odpočinok, potom všetky časti tohto pravidelného týždenného odpočinku nemôžno čerpať vo vozidle. Pretože, ako sme predtým povedali, pravidelný týždenný odpočinok nemožno čerpať vo vozidle. Potom posledný článok, ktorý som vám chcel ukázať, zodpovednosť dopravného podniku. Dopravný podnik neposkytne vodičom, ktorých zamestnáva alebo ktorí sú mu k dispozícii, žiadnu platbu, a to ani vo forme prémie alebo príplatku k mzde, súvisiacu s prejdenou vzdialenosťou, rýchlosťou doručenia alebo množstvom prepraveného tovaru, ak je takáto platba takého druhu, že ohrozuje bezpečnosť cestnej premávky alebo podporuje porušovanie tohto nariadenia. Dobre, ja si myslím, že toto bola moja prezentácia, moja krátka prezentácia. Ospravedlňujem sa, ak to na začiatku bolo pomiešané. Som si istý, že máte akékoľvek otázky, ale to si môžeme nechať na neskôr, takže nech sa páči, odozdám slovo. Ďakujem, Hans, veľmi pekne. Ja nie som Ivona, ale nevadí. Ja teda vás prevediem teda dnešným popoludním. Ďakujeme pekne za prezentáciu a vidím teda, že nie je dôležité len to, aby sme naozaj sledovali ten čas jazdy, ale aby sme vedeli teda vypočítať aj, kedy je to bezpečné, aby sa vrátil teda na cestu, a takisto ako
je dôležité, aby sme sa vzájomne rešpektovali, alebo teda ten rešpekt tam bol vzájomný pri cestných kontrolách. Takže teraz by sme sa trošku viacej ponorili do teda týchto pravidel o časoch jazdy a doby odpočinku, a to, aby sme teda dostali aj túto informáciu od práve od asociácií cestnej dopravy. Teraz by som vám rád predstavil Toma Petersa, ktorý je podpredseda asociácie BTB ABV. Takže nech sa páči. Čiže, dobrý deň. Počujete ma? Čiže ja by som len teda povedal zo skúsenosti teda vodičov, takže myslím si, že teda čas jazdy a teda doba odpočinku a teda táto regulácia je teda takým tým základným kameňom tej európskej legislatívy, ktorá teda bola zavedená v tejto oblasti a ktorú teda členské štáty nemuseli transponovať do svojich vnútroštátnych právnych predpisov, ale teda je platná pre teda všetkých vodičov nákladných vozidel. A je to teda teraz už teda na autobusy sa teda uplatňuje už iná legislatíva, ale teda bezpečnosť cestnej premávky je teda kľúčová a vidíme, že 75% cestnej dopravy predstavujú práve kamiony a je preto dôležité, že tento sektor naozaj má dobré regulácie a myslím si, že tá doba odpočinku a čas jazdy, že to je naozaj taká férový predpis. Trošku sa to zmenilo, čo sa týka odpočinku. Teda ten odpočinok, tá prestávka v kabine, teda ten návrat vodiča, a to sa trošku pomenilo balíkom mobility, ale myslím, že my ako ETF to považujeme za teda veľmi dobrý vývoj, ale bohužiaľ máme skúsenosť z praxe s tým, že sa dejú dve veci, a to je, že mnoho vodičov nepoznajú práve toto nariadenie, alebo respektíve nerozumejú mu poriadne, a čo sa týka teda doby odpočinku, návratu vodiča, návratu vozidla, ale takisto digitálne tachografy, a to teda stále je veľký problém pre väčšinu vodičov, ktorí sú momentálne na cestách. A keď sa pozrieme, koľko porušení alebo ku koľkým porušeniam dochádza, čo sa týka denného času odpočinku, ale takisto aj zneužívanie tachografov, že teda neplnia si túto povinnosť odpočinku, tak je to naozaj veľký problém. A my takisto v Belgicku vidíme, že mnoho vodičov nevie, ako využívať správne tieto tachografy. A to znamená, že teda dochádza potom k porušeniu týchto pravidiel o týždennej doby odpočinku. A druhá vec, s ktorou sa stretávame, je tá, že balík mobility zmenil niektoré veci v pozitívnom smere, aby teda sa zabezpečila aj teda tá rovnováha medzi pracovným a osobným životom, alebo teda mala by sa zlepšiť, ale teda ten nedostatok cestných kontrol a takisto aj ten mandát, ktorý nemá momentálne ELA, aby teda naozaj vykonávala práve takéto cestné kontroly, tak že sa v podstate tak v teréne, dá sa povedať, nič sa toho veľa nezmenilo, a teda alebo teraz Federácia zamestnávateľov v Belgicku teda povedala, že teda ten balík mobility mal nulový efekt na cestnú dopravu, a to preto, že teda nie je to preto, že by tie pravidla neboli jasné, ale ten problém je to, že nie sú dostatočné kontroly, pretože ELA nemá mandát na to, aby vykonávala takéto kontroly, a teda to dôkazné bremeno je naozaj na tých inšpektoroch, na tých inšpekciách samotných. Čiže videli sme tam či je to ten odpočinok v kabíne napríklad, čiže ten inšpektor nemá kontrolovať, či teda nespal vodič v kabíne. Myslím, že to je zlý signál, a naozaj pri tých inšpektoroch je veľa prekážok,
pri cestných kontrolách a tie čísla, ktoré nám orgány poskytujú, ako aj ELA napríklad, ukazujú, že 95% vodičov, ktorých sú teda kontrolovaní v rámci cestnej kontroly, a tieto čísla potvrdila, boli takisto potvrdené rok pred rokom a pol, ale takisto aj na juhu Belgicka teraz polícia skontrolovala mnohých vodičov a 95% z nich všetci práve porušili tieto pravidlá. A prečo? Pretože nevedia, ako ich aplikovať, ako ich využívať a ako používať tachograf. A takisto ešte je tam mnoho ďalších vecí, ktoré sú problematické alebo ktoré nefungujú. Takže viac cestných kontrol by malo byť práve nielen cez tie vnútroštátne cestné alebo teda kontrolné úrady, ale aj zo strany ELA, pretože inak tento balík potom nebude predstavovať nejaké vhodné riešenie na zlepšenie pracovných podmienok vodičov. Ďakujem, Tom, za túto dôležité posolstvo a myslím, že opäť vidíme to, aké dôležité sú tie informácie na to, aby sme vedeli uplatňovať tieto pravidlá. Takže chcel by som vás ubezpečiť, že my v ELE budeme pokračovať v týchto aktivitách, aj aby sme ich komunikovali kontrolným orgánom, ale takisto aj teda dopravným podnikom a vodičom. Takže Tom, ďakujem pekne ešte raz. A teraz by som rád pozval Olega Okamberského na ten istý téma, ktorý je senior konzultant v IRU a takisto bude hovoriť o dobe odpočinku a času jazdy. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Viem, že ešte je mnoho určite otázok, ktoré účastníci budú klásť, ale teda ide aj o Trace a Trace je naozaj veľmi dobrý príklad dobrej praxe alebo teda dobrej práce, najmä teda doby odpočinku, čas jazdy, Trace 1, Trace 2 a teda tie odporúčania sú naozaj dobré, aby sa mohli takto komunikovať v rámci celej Európy a práve tieto pravidlá aj vďaka týmto odporúčaniam Trace, tak sa nám teraz naozaj darí mať teda takéto spoločné porozumenie a nejaké také jednotné aplikovanie týchto pravidel v celej Európe. To je niečo, čo si naozaj ceníme a myslím, že Trace je jedným z cieľom, teda Trace bolo a bude práve toto. Hans spomínal teda niekoľko problémov, s ktorými sa teda Trace zaoberá, ale stále vidíme ešte iné prístupy alebo rozličné prístupy v jednotlivých členských štátoch a myslím, že tu potrebujeme naozaj ísť ešte o krok ďalej a musíme nejaké dobré príklady dobrej praxe zaviesť, aby tieto konkrétne témy sa mohli posunúť, kde sa napríklad aplikuje inak tie pravidlá zo strany kontrolných úradov. A nehovorím teraz, že teda nejaký či už je to o tom návrate domov, alebo teda spánku v kabíne, ale teda hovoril Hans, že sú jasné odporúčania, ktoré teda Trace nám dal a teraz ich začíname pomaly uplatňovať a jedna vec je samozrejme, že Trace nedokáže vysvetliť všetko samozrejme, pretože sú tam ešte ďalšie otázky, kde potrebujeme nejaké úsmernenie a teda generálne riaditeľstvo pre mobilitu a dopravu bolo v tomto celkom úspešné, že nám poskytlo takéto úsmernenia, ale teda budeme potrebovať aj naozaj konkrétne odpovede na konkrétne otázky v tejto oblasti a bude ešte potrebné bude potrebné zodpovedať ešte ďalšie otázky, takže toto je v podstate je dôležité a myslím, že teda kolegovia z generálneho riaditeľstva o tom vedia a že naozaj sú veľmi proaktívni v tejto sfére a ďakujem im za to, čo urobili zatiaľ všetko doteraz za ich prácu a teda posledná vec, ktorú by som ešte chcel dodať je, že v oktobri tohto roku budeme mať aj nástroj, ktorý bude prístupný, teda dúfam, že bude prístupný, teda som optimista a bude dostupný teda kontrolným úradom a budú mať teda prístup, neviem, či to bude v oktobri, ale budú mať teda prístup k tomuto novému nástroju a teda
o čo vlastne ide? Ide o to, že budeme mať možnosť cieľene vymáhať a naozaj tým, ktorí porušujú často nariadenia a budeme vedieť zmeniť ten ich vzorec správania a budeme naozaj sa vedieť na to lepšie zamerať. A 70% cestných kontrol sú teda práve také, že musíme mať aj teda tento risk, tento rating rizikový, aby sme mali nejaký cieľ napríklad, povedzme v najbližších 2 rokoch, aby sme, ktoré sme teda ktoré teda budú, aby naozaj klesal počet tých porušení na cestách, takže dúfam, že teda kolegovia budú teda ďalšie otázky, teda dúfam, že kolegovia tie, čo mali pred meetingom, že aj teda teraz položia. Ďakujem pekne, Oleg, za... Zapli mikrofón, pokiaľ ide o polhodinovú prezentáciu, ktorá nás čaká teraz. Budeme hovoriť o skúsenosti zo strany sociálnych partnerov a ostatných partnerských organizácií. Som rada, že môžem povedať, že tu máme ľudí z Poľského dopravného inšpektorátu. Takže Artur Točko, odozdávam teraz slovo. Nech sa páči. Počujete ma? Som teraz na počítači, volám sa Artur Točka. Som kontrolorom alebo inšpektorom z dopravného inšpektorátu z Poľska, ktorý má 12-ročnú skúsenosť a budem hovoriť o téme, ktorá sa týka vysielania vodičov. Poprosím ďalší diapozitív. Takže tu máme program. Budeme hovoriť o pravidlách vysielania veľmi stručne, pretože tieto ustanovenia platia už 2 roky a sú veľmi známe a týkajú sa najmä povinnosti pre dopravcov a možný dopad na dopravcov a možné dôsledky porušenia predpisov. Tak, poprosím o ďalší diapozitív. Poprosím vás, aby sa zobrazil celý diapozitív. Takže kabotáž. Takže to je vždy v rámci vysielania. To znamená, že je tam operácia, ktorá sa uskutočňuje prostredníctvom dopravcu z iného členského štátu na území iného členského štátu. A je to vždy mimo, ďalej bilaterálna operácia vždy mimo rozsahu vysielania a zahŕňa tiež prevádzkovateľov alebo dopravcov z tretích krajín. A potom máme obojstrannú operáciu, jednočinnosť, nákladky alebo výkladky, pravidlo 1+1 a tak ďalej. Ďalej bilaterálna operácia a predtým ešte obojstranná prevádzka plus 2 činnosti, nákladky alebo výkladky počas spiatočnej cesty, pravidla 0+2. Potom bilaterálna operácia ako súčasť úvodnej alebo záverečnej fázy kombinovanej operácie mimo vysielania. Ďalej bilaterálna operácia znova opakujem mimo vysielania. Čakaň má charakter kabotáže alebo povahu kabotáže. To bude ďalej. Máme bilaterálnu operáciu ako súčasť úvodnej alebo záverečnej časti kombinovanej operácie, potom tranzit a potom tú prepravu cez rôzne krajiny a ďalší druh operácie, teda nestranná operácia. Znova pravidlo 1+1, ako som už povedal, a 0+2, aké sú výnimky. Dopravcovia môžu vykonávať dodatočné aktivity v rámci dvojstranných operácií, bilaterálnych operácií, pravidlo 1+1. To znamená, že odchádzajúca, to je z členského štátu usadenia, dopravca a vodič. A oni uskutočňujú prepravu cez jednotlivé krajiny v rámci bilaterálnych operácií a je tam vyslanie. Takže ak by to bolo v rámci rozsahu vyslania, je tam tiež výnimka, ktorá sa na to vzťahuje. A môže to byť mimo rozsahu pôsobnosti alebo mimo rozsahu vysielania. A požaduje sa tiež jedna dodatočná požiadavka, ktorá musí byť splnená. Musí byť umiestnený tachograf G2B2 vo vozidle.
0 plus 2, to znamená, že ak dopravca alebo firma, vodič použijú jednu operáciu počas vychádzajúcej operácie cez jednotlivé krajiny, tým pádom sa môže uskutočniť doprava prepravcami tretej krajiny v rámci bilaterálnej operácie do členského štátu usadenia. Ďalej vás poprosím, ďalší diapozitív. Takže lex specialis alebo osobitný zákon mal byť transponovaný do vnútroštátnych právnych predpisov od februára 2022. To znamená, že je možné, aby ste uskutočňovali operácie podľa pravidla 1 plus 1. A teraz musíte mať umiestnený tachograf G2, V2 vo vozidle. Ale od augusta minulého roka existuje dodatočná podmienka pre vyplatenie výnimky. To znamená, že vykonávanie prepravy vozidlom sa musí uskutočňovať vozidlom vybaveným inteligentným tachografom druhej generácie, tzv. G2, V2. Sú to dva schválené typy tachografu tohto druhu. Máme tu od výrobcu Stoneridge a od ďalšieho výrobcu Continental. A potom máme ďalšie tachografy. Je potrebné aktualizovať software týchto tachografov, pokiaľ ide o nastavenie v porovnaní s predchádzajúcim nastavením. A pokiaľ ide o informácie, ak je ďalší tachograf, ďalšie informácie môžete nájsť v spoločnom centre, aj webovej stránke spoločného centra Európskej komisie. Poprosím ďalší diapozitív. Ďalej cesty bez nákladu. Niekedy tiež sú v rámci vyslania. To znamená cesty bez nákladu. Ak sa vyžaduje vyslanie, je to v rámci vyslania. A platí to aj opačne. Ak uskutočníte bilaterálnu operáciu a existuje nejaký postup, táto cesta bez nákladu si nevyžaduje to, aby tam došlo k vyslaniu vodiča. A tu vidíme vysvetlenie na diapozitív. Je to vlastne z generálneho riaditeľstva MOVE pre teda dopravu a mobilitu. Ak sú tie dopravné texty príliš komplikované, je veľmi jednoduchšie toto spracovať tieto slova v rámci spoločných otázok a odpovedí. Poprosím o ďalší diapozitív. Teraz pár slov o povinnostiach pred, počas a po vyslaní. Pretože máme všetky fázy operácie pred, počas a po vyslanie. Po vyslaní ďalší diapozitív. Takže pred vyslaním, pred začatím operácie, napríklad keď máme kabotážnu prepravu alebo dopravu prepravcami tretej krajiny, je potrebné predložiť vyhlásenie o vyslaní orgánu členského štátu, do ktorého vodič vyslaný, najneskôr na začiatku vyslania prostredníctvom viacjazyčného verejného rozhrania pripojeného k systému IMI. Systém na výmenu informácií v rámci vnútorného trhu. Je to bezplatné, môžu sa k tomu pripojiť vodiči jednotlivých vozidel a môžete vytvoriť takéto oznámenie. Potom, čo tam uvediete všetky údaje, môžete sa zamyslieť nad krajinou, do ktorej vyšlete vodiča, môžete tam doplniť tieto údaje. Nie je potrebné vytvoriť všetké ďalšie oznámenia o vyslaní o všetkých možných krajinách, cez ktoré budete cestovať. Ja to aj vysvetlím ku koncu svojej prezentácie a musíte to urobiť cez verejné rozhľadne pripojené k systému IMI. Musíte to urobiť pred samotným vyslaním. A tiež, pokiaľ ide o cestu, ktorá si vyžaduje vyslanie sa uskutoční cez verejné rozhranie a cez toto verejné rozhranie sa podá toto oznámenie o vyslaní. Ďalší diapozitív. A ďalej pár slov, pokiaľ ide vieme, že to je uvedené vlastne v 24 jazykoch, toto oznámenie o vyslaní. Je to viacjazyčný formulár. Počas vyslania
musíte vybaviť vašho vodiča oznámením o vyslaní. Môžete tento dokument vytvoriť. Keď sa pripojíte k verejnému rozhraniu, ktoré je pripojené k systému IMI. To znamená, vodič to musí mať so sebou vo vozidle a musí to predložiť kontrolorovi počas kontroly. Na pravej strane môžeme vidieť, ako to vyzerá a máme tam vždy v pravom hornom rohu QR kód. To znamená, že orgány presadzenia pravidel môžu skontrolovať platnosť údajov v oznámení o vyslaní a či sú tieto informácie aktuálne. A môžu sa takto pripojiť k údajom cez verejné rozhranie. Ďalší diapozitív, môže toto je obsah vyhlásenia o vyslaní, to môžeme vidieť všetky informácie, ktoré sa uvádzajú vo vyhlásení o vyslaní. Takže sú to všetky informácie týkajúce sa vyslania, ktorá krajina vysiela vodiča. Neexistuje formulár, ktorý bol jednotný formulár pre európske krajiny. Existujú rôzne formuláre pre členské krajiny. Toto je príklad z Holandska a nemusí byť rovnaký formulár v inej krajine. Existuje čas vyslania, typ operácie, to je veľmi dôležité. Ak chcete napríklad uskutočniť kabotážnu prepravu, tak to nie je uvedené, tak by to bolo porušenie. Vlastne by sa došlo k porušeniu pravidel. Musí to tam byť tiež uvedené. Aj druh nákladu alebo druh dopravy, čiže je to doprava tovaru alebo osobná doprava. A tiež údaje týkajúce sa oznámenia, čiže číslo oznámenia, posledná aktualizácia, dátum podania a tak ďalej. Potom informácie o danej spoločnosti, názov a tak ďalej. Prosím, ďalší diapozitív. Toto je spodná časť oznámenia, alebo áno, vyhlásenia o vyslaní, oznámenia o vyslaní. Tu máme informácie o vodičovi na meno, číslo vodičského preukazu, miesto pobytu, tiež údaje týkajúce sa príslušného manažéra, zodpovedajúceho za dopravu. Ak chcete kontrolórovi povedať, že je tam iná osoba, ktorá je zodpovedná za vyslanie, môžete doplniť túto informáciu. Táto informácia nie je povinná, ale môžete tiež doplniť túto informáciu, alebo tieto informácie. A čo je dôležité, tiež je tu priestor aj pre evidenčné číslo HPZ-ku vozidla alebo vozidel. Ak je viac evidenčných čísel, tak je potrebné všetky tieto čísla uviesť. Musíme sa uistiť, že vodič nebude používať všetky tieto čísla, pretože to môže spôsobiť preťaženie, pokiaľ ide o súbory, ktoré boli stiahnuté a aj dokonca vodič nemusí viesť vozidla s takýmito evidenčnými číslami. Poprosím o ďalší diapozitív. Ďalší dôkaz, ktorý je potrebné mať vo vozidle a ktorý musí vodič predložiť kontrolórovi, je dôkaz o prepravných operáciách uskutočnených v hostiteľskom členskom štáte, ako je elektronický nákladný list, alebo teda tiež dôkaz uvedený v článku 8 odseku 3 nariadenia ES číslo 1072/2009. To znamená celý náklad, ktorý je vyložený a naložený. To sú rovnaké, alebo rovnaké veci kontrolóri alebo policajti, aby sme mohli napríklad stanoviť, či je daná osoba oprávnená uskutočniť kabotážnu prepravu alebo medzinárodnú prepravu. Ďalší diapozitív. A toto je ustanovenie z nariadenia 1072. Tu sú informácie, aké údaje by mali byť uvedené v CMR-kách. Tieto dôkazy uvedené v prvom pododseku obsahujú tieto údaje pre každú operáciu. Prvé, meno, adresu a podpis od dosielateľa, meno, adresu a podpis dopravcu, meno, adresu príjemcu ako jeho podpis a dátum dodania po dodaním tovaru, miesto a dátum prevzatia tovaru a miesto určené na dodanie. Bežne používaný opis povahy tovaru a spôsob balenia v prípade bezpečného tovaru, evidenčné číslo motorového vozidla, pripojeného vozidla. Ak meníme vozidla, tak je tam tiež potrebné zverejniť takéto evidenčné číslo nového vozidla.
a predtým ešte hrubá hmotnosť tovaru. Toto číslo musí byť čitateľné, evidenčné číslo motorového vozidla, prípojného vozidla, pretože to musí byť čitateľné najmä pre kontrolórov a príslušné orgány. Ďalší diapozitív. Tretí druh dôkazu, ktorý musí mať vodič so sebou pri vykonávaní kontroly, sú záznamy z tachografu a najmä symboly krajín členských štátov, v ktorých sa vodič nachádzal pri vykonávaní medzinárodnej cestnej dopravy alebo kabotážnej dopravy. Zväčšene policajný príslušník polície alebo kontrolór sa na to pozrie sám, iba ak je tam nejaký napríklad analogový tachograf, je potrebné to odovzdať kontrolorovi aktuálnu tabuľku za posledných 24 dní a údaje z tachografu sa priamo stiahnu, ich priamo stiahne príslušný kontrolor. Ďalší diapozitív. Počas kontroly sa nekontrolujú doklady o odmene pri cestných kontrolách, pretože na to nie je čas. To sa teda neuskutoční, doklady o odmene sa pri cestných kontrolách nekontrolujú a ak sa vykoná cestná kontrola, kontrolór pošle tieto informácie príslušnému orgánu v hostiteľského členského štátu, ak ide napríklad o kabotážnu prepravu, a potom tá zahraničný orgán bude vedieť, že išlo o situáciu vyslania a po istom čase môže požiadať dopravcu o tom, že vodičovi bola zaplatená riadna mzda, ktorá sa vyžaduje podľa hostiteľského členského štátu. Existujú rôzne oznámenie o vyslaní v rámci systému, takže príslušné orgány sa musia rozhodnúť, ktorého dopravca si skontrolujú. Môžu si skontrolovať dopravcov, ktorí sú kontrolovaní počas cestných kontrol. A možno to urobiť aj v opačnom poradí. Čiže príslušný orgán sa môže spýtať na tieto informácie si systém IMI, dopravcu, aké operácie uskutočnil na území hostiteľského členského štátu a tiež môže požiadať o ďalšie doklady, ktoré by potvrdili, že odmena sa vypláca. Takže pošleme žiadosť systému IMI alebo IMI a potom cez verejné rozhranie pripojené k IMI v 8 týždňoch môže teda dopravca alebo podnik poslať odpoveď. Čiže má 8 týždňov na to, aby poslal odpoveď prostredníctvom internetového formuláru a môže to potom zverejniť na príslušnej webovej stránke. To znamená, že príslušný orgán hostiteľského členského štátu môže vykonať kontrolu vysielania aj bez predchádzajúcej cestnej kontroly. Takže aj bez cestnej kontroly môže dôjsť k požiadaniu dokladov. Čiže tuto sú vyzobrazené dokumenty, ktoré teda si môže vyžiadať od vás, teda príslušný orgán. To sú teda záznamy z tachografu, čiže tie, ktoré sú teda z tých e-kariet stiahnuté, a ak používate analogové tachografy, tak musíte naskenovať obe strany. Ďalej sú to teda tieto nákladné listy, či CMR, a dokumentácia týkajúca sa odmeny vodiča za obdobie vyslania, pracovná zmluva a časové výkazy a ešte teda doklad o platbe tejto odmeny pre vodiča. Čiže tieto dokumenty musíte naskenovať a nahrať. Čiže ak sa teda to nebude iba tých 8 týždňov, tak sa môže stať, že teda ten príslušný orgán už nebude čakať a teda vyžiada si túto informáciu od teda ďalšieho orgánu v tej európskej krajine, aby teda mohla ísť napríklad
urobiť prehliadku u vás vo vašich priestoroch a teda vy sám zobrať si teda tieto doklady, ale teda môže to takto aj vlastne takáto kontrola môže byť v takom prípade vykonaná aj priamo u vás a potom teda ten príslušný orgán vo vašej krajine to potom pošle tomu ďalšiemu orgánu v členskej krajine v priebehu 25 dňoch. A ďalšie informácie, ktoré sú dôležité, takže je niekoľko kategórií vodičov, na ktoré sa nevzťahuje lex specialis a to sú teda zamestnanci, ktorí teda sú vyslaní do prevádzkárne podniku a ide teda na území členského štátu, alebo teda agentúra dočasného zamestnávania. A to neznamená, že teda nie sú zamestnaní, ale teda nevzťahujú sa práve tieto predpisy. Takže ako som povedal, vysielanie týchto kategórií vodičov musí stále spĺňať požiadavky stanovené v smerniciach o vysielaní pracovníkov. A potom máme také tie vyhlásenia len pre istotu v podstate. Čiže to znamená, že teda prevádzkovateľ teda je aktívny len v 3 krajinách, povedzme, tak možno môže to urobiť, že pošle, že ich ak vysiela akoby do 20 krajín, nie je na to teda žiadny dôvod a môže to spôsobiť aj zbytočnú administratívnu záťaž, či už u toho kontrolného orgánu, alebo aj u samotného, alebo aj u dopravnom podniku, ale môže teda si vyžiadať tak o operáciách, týchto dopravných operáciách nejaký dôkaz, že teda tam naozaj boli vykonané. A teda tá odpoveď, že nedošlo k tomu vyslaniu do tej ktorej krajiny, tak to nemusí byť dostatočné, že vám jednoducho povedia, že teda nebol tam nakoniec vyslaný tento pracovník. Takže ak teda vy vyhlásite, že teda do 20 krajín bude vyslaný, tak tam to môže byť zase preverované zo strany kontrolného úradu, ale takisto aj budete vyhlásiť, že bude na 20 vozidlách šoferovať tento vodič, tak tá maximálna dĺžka platnosti vyhlásenia je 6 mesiacov, to znamená, že musíte si takisto stiahnuť tie údaje z tachografu, takže je to naozaj zbytočná administratívna záťaž pre vás, ale takisto aj pre kontrolné orgány. Pretože tieto orgány majú naozaj dosť práce, ale nechcú strácať čas na nejakých takýchto len pre istotu vyhláseniach. A máme tu 7 rôznych porušení, ktoré sa týkajú vysielania zamestnancov, alebo teda vodičov. A je tam teda tá závažnosť, ktoré sú teda menej závažné, veľmi závažné alebo závažné a teda ako si viete predstaviť, tak asi to teda takisto môže mať vplyv aj teda na vás, čiže tieto porušenia vysielania takisto sa teda uchovávajú aj v tých národných registroch cestnej dopravy, takže je to podobné ako čo sa týka toho režimu práce vodičov, tak tieto porušenia takisto môžu mať vplyv aj na teda to vaše renomé alebo teda na to vaše hodnotenie. Čiže každá kontrola bez ohľadu na to, či odhalila alebo neodhalila porušenia, sa zohľadňuje pri posudzovaní hodnotenia rizika prevádzkovateľa. Takže záleží aj na tých dobrých kontrolách, teda kde sa nezistí žiadne pochybenie alebo porušenie, tak je to takisto zaznamenávané a teda všetko sa zohľadňuje v tom posúdení rizika a opakované porušenia môžu viesť k strate teda tohto dobrého hodnotenia a následne k nesplneniu požiadaviek na výkon tejto činnosti ako prevádzkovateľ cestnej dopravy, pretože jednou z podmienok, že aby ste mohli vykonávať túto činnosť, je to, že musíte mať teda to
dobré hodnotenie, aby teraz ste mali tú licenciu na túto činnosť. A takisto sú aj ďalšie možné dôsledky opakovaného porušenia. A na týchto obrázkoch vidíte teda tú budúcnosť, čiže momentálne to teda takto nefunguje, ako na tej grafike je zobrazené, ale čo skoro už bude možné aj pre kontrolné orgány mať prístup k hodnoteniu rizika dopravných podnikov na cestách a umožní to lepšie zameranie sa na týchto vysokorizikových dopravcov, pretože naozaj chceme zameriavať na tých zlých v úvodzovkách, ale nechceme teda mať čas len na tých dobrých, alebo teda na tých kontrolách s dobrým výsledkom, čiže takisto tam môže byť systém automatického rozpoznávania evidenčných čísel, čiže len sa vlastne toto číslo evidenčné zadá do systému a podá sa to cez systém RRU do a teda systému a tam takisto bude aj zaradenie do jednej z týchto farebne označovaných rizikových skupín, čiže čo možno či už je to vysokorizikový dopravca, čiže červená farba, a teda ten sivý je pre dopravcov, ktorí teda neboli zatiaľ ešte skontrolovaní, ktorí teda nemajú nejaké vyhodnotenie rizika zatiaľ. A keď tá bude tá červená farba, tak a teda ten kontrolný orgán sa môže rozhodnúť zastaviť vozidlo na kontrolu. A viem, že to bolo veľmi teda rýchle, ale sú aj ďalšie zdroje teda informácií, čo sa týka vysielania. Trace 2, teda otázky a odpovede pripravené Európskou komisiou, takisto scenáre vysielania, či tá expertná skupina. Čiže bolo tam pridaných zo pár ďalších scenárov. Minulý týždeň ešte nie sú úplne oficiálne, ale pretože tam ešte sa čaká na nejaké ďalšie teda právne potvrdenie, takže to si potom na ich stránke môžete takisto pozrieť, keď sa tam objavia už tieto nové scenáre, čo by malo byť už o chvíľu. A myslím, že to bol asi posledný slajd, áno? Takže ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne, Artur, a ďakujem, že si sa teda držal času. Takže máme otázku na objasnenie v čete, čiže len ich ju teda prečítam nahlas a je od Luxa a teda teda táto prezentácia hovorí o tom, že výnimka z rozsahu bilaterálnej operácie bude obmedzená len na vozidlá vybavené G2V2 tachografmi, ale je to tak aj v nariadení, alebo je to len ten výklad, alebo porozumenie toho prednášajúceho. Čiže či by ste mohli zodpovedať toto. Ďakujem. Čiže tá požiadavka je v Lex Specialis ukotvená. Čiže každé vozidlo, ktoré chce vykonávať 1+1 alebo 0+2, teda podľa tohto pravidla, takéto operácie, alebo ktoré sa teda podobajú tomuto pravidlu, tak tie budú musieť mať G2V2 tachografy od augusta minulého roka. Ak vykonávali v minulosti predtým ešte, pred augustom minulého roka, tak to je možné, čiže vtedy to ešte potrebné nebolo, ale teda musia si byť vedomí toho, že sa môžu byť požiadaní, aby poskytli nejaké doklady, ktoré teda ukážu, že naozaj tá odmena bola uhradená vodičovi a teda kontrolné úrady takisto aj vedia, že kedy je to obdobie, ten dátum, kedy sa vlastne táto požiadavka menila a teda je možné si to vyžiadať. A takisto tie operácie vykonávané teda pred tým augustom, tak vtedy ešte boli G2V2 neboli povinné a je to v článku 1.3 Lex Specialis. Ďakujem. A teraz by som rada Olega poprosila z IOU, aby nám teda porozprával o skúsenosti, aké sú teda zmeny vo vysielaní. Takže Oleg, nech sa páči, áno. Takže najprv by som len chcel vyjadriť teda súhlas
Arturom 1 je samozrejme, že keď kontrolujeme teda vysielanie v rámci cestnej kontroly, tak nemusia byť všetky dokumenty samozrejme tam vo vozidle, čiže tá cestná kontrola je na to najdôležitejšie určená, ale potom si môžete dodatočne vyžiadať cez IMI tieto dokumenty a nie všetky orgány ešte využívajú IMI, takže a musíme takisto asi vytvoriť nejakú kampaň, aby sa toto ďalej presadzovalo, ale aby mali naozaj všetky vozidlá, všetci vodiči práve tieto vyhlásenia cez IMI a to je aj účelom vlastne Lex Specialist, takže a naozaj sú to milióny vyhlásení, ktoré tam sú, to nie je si myslím, že dobrý znak. To nie je dobrý znak pre nikoho, ani teda pre kontrolné úrady, čiže musíme sa tomuto takisto venovať a vyriešiť to aj v blízkej budúcnosti. Čiže to bol len komentár k tomu, k tejto Arturovej výbornej prezentácii a sú nejaké princípy, niečo, čo stále musíme robiť a to je teda tá informácia členských štátov, čiže tie informácie o tom, ako sa aplikujú tieto pravidlá vysielania ešte nie sú úplne jednoznačné. Myslím si, že komisia nejakým spôsobom to lepšie odkomunikovať členským štátom, pretože inak sa k tomu nedostaneme a teraz už sú to 2 roky po teda nadobudnutí účinnosti alebo vtedy, keď teda nadobudla účinnosť toto nariadenie. A myslím, že je to teda takisto aj ide o to, že tie informácie, čo je dôležité aj pre ELU. Myslím, že musíme mať nejaký spoločný cieľ, že napríklad do konca tohto roka by sme toto už mali mať vyriešené, pretože ak nebudeme mať stanovené nejaké ciele, tak to bude potom komplikované, aby sme to následne aj dodržiavali. Tie pravidla, ktoré vlastne presne nepoznáme a teda prichádza aj niečo nové a teda poslali sme takisto, čo sa týka aj na generálne riaditeľstvo, čo sa týka teda toho výpočtu minimálnej mzdy, čiže to je vec, teda, ktorou sa zaoberajú všetky dopravné podniky a myslím, že môžeme naozaj začať tak, že niečím, čo je realizovateľné a aby sme mali spoločnú metodológiu na to, aby sme vedeli túto informáciu o odmeňovaní a spoločnú metodológiu prezentovať a ako vlastne teda vypočítať tú odmenu vodiča. A myslím, že tuto by mohla ELA takisto nás podporiť a zaoberať sa tiež touto témou. Určite ešte musíme to aj sfinalizovať a teda bolo by byť dobre, ak by sme mali aj teda ešte jedným z cieľov finalizáciu rôznych scenárov, čiže hovorili sme o tých základných scenároch, teda o zmene alebo výmene vodičov, alebo teda ešte keď sú tam ešte ďalšie ciele, alebo teda tá finalizácia a aby sme to mali teda naozaj zjednotené, pretože keď tieto základné scenáre budú naozaj jednoznačné, one nie sú ani úplne také jednoduché, pretože ja som minulý týždeň tiež zmenil názor na to, ale v konečnom dôsledku na čom záleží, je práve tá kvalita toho a teda mať takéto základné scenáre, čo je výmena teda toho vodiča, alebo teda aby sme toto mali jednoznačné, to by bolo naozaj skvelé, ak by sa nám toto podarilo. Ďakujem. Čiže ďakujem pekne, Oleg, za tvoj vstup a teraz by som pozvala Toma Petersa. A Tom je z Európskej dopravnej federácie a on nám takisto povie z pohľadu vodičov a teraz tej praktickej skúsenosti, ktorú on má. Nech sa páči. Budem veľmi stručný, pretože myslím, že tam medzi IRO a ETF sú tam rôzne názory, ale na čom sa vieme zhodnúť je ten návrh, ktorý práve spomenul teda Oleg. Myslím, že ELA by mala byť práve ten kľúčový hráč v vypracovaní týchto výpočtov mzdy, pretože aj podniky, ktorí chcú teda korektne odmeňovať tých svojich zamestnancov, tak tie naozaj aby to nebolo len ako nosiť
drevo do lesa, pretože aby len tam bolo naozaj, je tam silná tá potreba toto mať zjednotené, takisto aj pre inšpektorov, a aby bola vyvinutá aplikácia a v spolupráci s ELO a so sociálnymi partnermi, aby sme teda zabezpečili, že tieto výpočty mzdy budú naozaj jednoduché, pretože ak ten vodič je v rôznych európskych krajinách, tak teda závisí od, a kde je vyslaný, tak tam takisto od tohoto závisí a dôležité je naďalej, aby sme to mali naozaj je vyriešené čo najskôr, pretože tie spoločnosti, ktoré chcú korektne odmeňovať svojich vodičov, tí majú dosť ťažkostí s týmito výpočtami a takisto aj vodiči samotní, že nie je to pre nich jednoduché, aby teda vedeli, že ktorá mzda platí v ktorej krajine, takže našou úlohou je teda, aby sme vodičov vedeli informovať, aby vedeli dobre obsluhovať teda tachograf a takisto, aby aj tá registrácia bola možná, teda už sú digitálne tachografy s GPS funkciou, ktoré sú v plnej prevádzke už niekoľko rokov. Takisto by malo byť teda možné, aby v tejto digitálnych časoch už sme vedeli počítať takisto aj tú mzdu na konci mesiaca, keď už teda ten mesiac práce pre toho vodiča skončil, a myslím, že to je takisto aj našou prioritou, aby táto oblasť alebo tento sektor bol zaujímavejší pre ľudí, aby teda odmeňovanie bolo lepšie a aby teda všetci vedeli, ktoré pravidlá a predpisy sa uplatňujú v oblasti vysielania pracovníkov, pretože teda je to aj na nás, aby sme zabezpečili, že sa budú tieto pravidlá uplatňovať. Musíme mať na to aj nástroje, aby sme vedeli tie výpočty robiť, a takisto to bude jednoduchšie aj pre inšpektoráty v jednotlivých krajinách, aby teda videli, že či teda vodič bol korektne odmenený. Zodpovedanie týchto otázok. Ja by som teraz by mal túto príležitosť, teda chcel by som vám poďakovať a využiť túto príležitosť na to, aby som vám poďakoval za vašu aktívnu účasť. Ďakujem vám za všetky otázky, my ich zozbierame a potom samozrejme vám odpovieme na vaše e-mailové adresy, ktoré ste zaregistrovali pri registrácii sa na toto školenie. Ďakujeme našim expertom za to, že si našli čas a boli súčasťou tohto školenia. Ich rady boli užitočné a na záver by som chcel odovzdať slovo Remimu z Korte. Remi, si ešte s nami? Áno. Počujete ma? Je tam ozvena. Dúfam, že to je v poriadku. Ďakujem veľmi pekne všetkým. Budem hovoriť pomaly, pretože je tam ozvena, počujem sám seba. Ďakujem veľmi pekne, že ste sa pripojili a že ste sa zúčastnili na tomto školení. Sme sa zamerali na to, čo bola naša téma, na čo sme sa na to, čo nás najviac trápilo počas tohto dvojdňového školenia, to sú kontroly na cestách a potom presadzovanie pravidiel, pokiaľ ide o túto legislatívu, najmä pokiaľ ide o smernicu vyslania a nariadenie 561. Toto bolo vlastne toto dvojdňové školenie a z pohľadu kontrolórov a tých, ktorí presadzujú pravidlá a vodičov a dopravcov, vieme, že táto oblasť nie je jednoduchá a vyžaduje si, vieme, že je tam veľké preťaženie a musíme urobiť veľmi veľa toho urobiť, aby sme zlepšili podmienky pre dopravcov, teda vodičov, ale aj pre kontrolórov. A ako sme už hovorili veľakrát, keď sme sa stretli na korte, ako to už spomenul aj Hans a Oleg, cieľom je, aby som to povedal, čo najrýchlejšie a čo najjednoduchšie teda poskytnúť veci, aby vlastne nemuseli sme nič robiť mimo ciest, aby sme to všetko došlo na cestách. Preto vlastne sa uplatňuje nariadenie 561, pokiaľ ide o čas jazdy a čas odpočinku, pokiaľ ide o ďalšie právne predpisy. Vieme, že je nastavené prostredie ďalších právnych predpisov a viem, že existujú veci, ktoré treba stále zlepšiť, ako to už bolo spomenuté, a stále môžeme zlepšiť mnohé veci.
máme dočinenie s právnymi predpismi, ktoré sú zavedené, pokiaľ ide o kontrolu dopravcov vodičov vo všeobecnosti, ale viem, že sa to netýka iba všetkých, ale existuje také nastavenie, kultúra, pokiaľ ide o vysielanie. Toto je niečo nové, to znamená, že stále sa učíme, každý sa stále učí na ceste, počas tejto cesty, aby sme to lepšie, čo najlepšie zlepšili, najmä tiež pokiaľ ide o vodičov a dopravcov, musíme vyvinúť veľké úsilie, aby my sme dosiahli tento minimálny čas a zlepšili efektívnosť a bezpečnosť na cestách, aby sme našim dopravcom a vodičom a kontrolorom umožnili, aby robili to, čo už robili mnohé roky, teda využívali nariadenie 561. Toto je podobné v mnohých krajinách a naďalej musíme pridať k tomu ďalšiu vrstvu, pokiaľ ide o inšpekcia a kontroly na cestách, okrem nariadenia 561. A oni sa musia na to pozerať tak, že ako môžu postupovať pri presadzovaní týchto pravidel, pokiaľ ide o kontrolorov. Máme tu jednoduchý zoznam otázok, pokiaľ ide o kabotážnu prepravu. Takže existujú spôsoby a všetci na tom pracujeme, aby sme presadzovali pravidlá na cestách, aby sme presadzovali tieto pravidlá na cestách, aby to bolo pre všetkých jednoduchšie a efektívnejšie. Takže toto sú právne predpisy, ktoré platia na cestách a my sa snažíme nájsť spôsoby, aby sa to zlepšilo. Jedna vec, ktorá tu bola spomenutá, pokiaľ ide o vysielanie, áno, ešte stále bude existovať povinnosť mať D2, B2 tachografy do roku 2026 a do toho obdobia, do roku 2026 sa budeme snažiť uistiť, aby vodiči a dopravcovia a ľahké užitkové vozidlá, ako celá komunita, fungovala tak, ako má, pretože my veríme, že ide o novú komunitu pre vodičov, pre rôzne firmy. Veľké úsilie sa musí vynaložiť, veľa vecí sa musia urobiť, ale chcem ešte pripomenúť to, že by to takto malo fungovať, aby sme sa mohli posunúť vpred. Takže pokiaľ ide o presadzovanie pravidiel, pri cestných kontrolách viem, že máme dočinenia s rôznymi postupmi, vnútroštátnymi systémami. Veľakrát sme už o tom hovorili. Na jednej strane firmy neoznamujú, neohlasujú vyslaných pracovníkov, vyslaných vodičov, nemajú v poriadku doklady, takže je potrebné reagovať na realitu a snažiť sa vyfiltrovať tie správne oznámenia, takže môžeme mať milióny týchto oznámení a musíme sa snažiť vyvinúť naše úsilie. Teraz apelujem na kontrolórov, aby žiadali o oznámenie o vysielaní, ak máme teda oznámenie o vysielaní, aby oni mohli identifikovať to správne oznámenie o vysielaní, to, čo je dôležité. Takže na jednej strane chceme sa vyhnúť tomu, aby sme mali oznámenia o vyslaní, ktoré by nemali existovať, pretože nešlo k vyslaniu. A na druhej strane naši kontroly by mali vedieť sa pýtať tie správne otázky, pretože je to veľmi dôležité, aby sme našli tú správnu rovnováhu. A samozrejme je priestor na zlepšenie. Viem, že aj komisia sa tomu venuje a tiež úsilie, ktoré vyvíja Corte, to, čo robí Digimove a tiež aj ELA, snažia sa venovať konkrétnym otázkam, ktorým sa budeme naďalej venovať, ktoré sú jednoducho špecifické. Je to neustály proces. My budeme v tomto pokračovať. Keď už dostaneme také všeobecné usmernenie, dúfam, že sa nám ho podarí potom správne využívať a budeme ho môcť šíriť v rámci v celej našej komunite pre kontrolov a tak ďalej. To je výzva pre nás. A ďalší prvok, dúfam, že uvidíme viac zlepšenia. Dúfam, že budeme mať viac prostriedkov a nástrojov. Systém IMI, tachograf, ale existuje séria nástrojov, ktorí sa používajú pre presadzovanie pravidiel. Tachograf, IME, CMR,
a tak ďalej. Takže máme celý súbor nástrojov a znova, pokiaľ ide o vodičov v rámci jednotlivých dopravných spoločností, nebudeme sa snažiť skombinovať všetky tieto nástroje a vytvoriť jedno zariadenie, ale snažíme sa lepšie využívať tieto nástroje a aby ich lepšie využívali jednotlivé subjekty, aby v končnom dôsledku to malo osoch pre všetkých. Pretože existuje prepojenie medzi systémom IMI, pardon, a ELA a tak ďalej, pretože sú za tým ľudia, ktorí za to zodpovedajú a tiež ľudia, ktorí zodpovedajú za túto oblasť v jednotlivých členských krajinách. A dúfam, že sa nám podarí zabezpečiť lepšie presadzovanie pravidiel na cestných kontrolách a uskutočniť lepšie cestné kontroly, aby sme mohli využívať tieto údaje, pretože to je ten ideálny cieľ. A viem, že ELA a ostatné zainteresované strany sa snažia hodnotiť funkčnosť jednotlivých nástrojov a to, ako ich možno používať, ako ich môžu používať kontrolóri a ako z nich vyťažiť čo najviac. Takže takto, keď hovoríme o cestných kontrolách, posledná výzva, ktorú spomeniem, je prepojenie medzi tým, čo je identifikované na cestách a medzi tým, čo treba urobiť inde. Najmä pokiaľ ide o inšpekciu zo strany kontrolných orgánov na mieste alebo na pracovisku jednotlivých firiem. Čiže musíme vedieť, ako informácie spracujeme, ktoré získame na cestách pri kontrolách a to je pre nás kľúčové. Takže rád budem s vami spolupracovať. Veľmi veľa vecí nás čaká, veľa ešte toho musíme urobiť. A dúfam, že toto bolo užitočné pre kontrolorov a dúfam, že to bolo užitočné aj pre vás ako účastníkov. Dúfam, že to nie je posledný krát, čo sme sa takto stretli a diskutovali o týchto veciach a znova, ak máte akékoľvek otázky, by sme si ich spísali, to je veľmi užitočné pre nás. Viete viac než my, že vodiči čelia rôznym problémom na cestách, takže prosím, ak viete o týchto problémoch, zaznačte si ich, spíšte si ich a keď budeme mať čas, my sa im budeme venovať. A spoločne ich môžeme o nich diskutovať. Dobre, to by som teraz skončil. Ďakujem veľmi pekne za vašu účasť na dnešnom stretnutí. Znova, ako hovorím, využívajte chat. Ak by ste mali akékoľvek otázky o tom, čo by sme mohli ešte zlepšiť tento rok. Ďakujem veľmi pekne, Remi, za takýto súhrn a za takéto konkrétne odporúčania, ako napredovať. Predtým, ako to ukončíme, by som chcel ešte Ivone odozdať slovo. Aký je tvoj dojem z dnešného popoludňa? Poprosím, aby si zapla mikrofón. Videla som pár vecí, ktoré sme chceli prediskutovať. Myslím, že to bolo veľmi užitočné. Mali sme tiež vstupy, pokiaľ ide o skutočné, alebo teda o praktické skúsenosti zo strany vodičov a firiem. Myslím, že sme trošku obmedzili okruh našich tém, pokiaľ ide o vysielanie pracovníkov a vodičov a tak ďalej, cesty kontroly na cestách, ale ak sa stretávate s niektorými vecami, o ktorých by ste sa chceli s nami podeliť v rámci týchto tém, najmä pokiaľ ide o koordináciu systému sociálneho zabezpečenia a uplatňovaní sociálnej legislatívy v oblasti cestnej dopravy so zameraním na cestné kontroly. Vlastne toto je stretnutie, ktoré sa venuje týmto témam. Chceme počuť váš názor, pretože ako si viete predstaviť, stále prehodnocujeme naše aktivity, takže chceme vedieť, na čo sa máme ďalej zamerať. Samozrejme, pokiaľ ide o cestné kontroly, existuje back office. Chceme venovať náležitú pozornosť, ako venujeme aj týmto cvičeniam, ale potrebujeme usmernenia, čo je pre nás dôležité. Takže určite dostanete dotazník spokojnosti a rada by som vás požiadala, aby ste vyplnili tento dotazník spokojnosti úprimne, aby ste uviedli, aké sú témy, ktoré by ste chceli na budúce vidieť, o ktorých by ste chceli diskutovať v následujúcich mesiacoch a rokoch. A ešte raz, bolo pre mňa cťou a som rada, že to bolo také regionálne podujatie,
pretože takto vieme pochopiť, aká je takáto regionálna problematika, alebo aké sú problémy, s ktorými sa stretávame, ako sa môžeme učiť na základe skúseností, ktoré máme v tomto regióne. Pokiaľ ide o dopravcov z Poľska, Českej republiky, Slovenska a Maďarska, skúsenosti môžu byť iné v porovnaní s inými dopravcami, napríklad z Cyprusu. Takže prosím, obráťte sa na nás, sme vám k dispozícii a radi si vypočujeme vaše komentáre a samozrejme vám poskytneme možnosť zúčastniť sa na ďalšom semináre alebo školení. To určite Ela bude naďalej robiť, takže ďakujem vám ešte raz za účasť. Ďakujem veľmi pekne, Ivona, ďakujem všetkým. Toto bolo veľmi pekné podujatie. Dúfam, že sa čoskoro uvidíme pri ďalších podujatiach pod záštitou Ela a Korte. Ešte raz všetkým ďakujem a prajem všetkým pekne popoludne. Ďakujem pekne, dovidenia. Ďakujem, dovidenia.